Čestná stráž. Končiť. Pozor. Vence, uchopiť. A podstup. Zbraň.
Čestná stráž. Priamo. Hľad. Pohov. Trúby trúbia, kráľ nás volá, volá pod zástavy. Hoj do zbroja, to si Slovák praví. Hor sa, brať moja, vrah tie vo vlasti, šabľu ku boku, samopal do pesti. Slovensko, ty vlasti milá, svätá naša mati, hoj, dá to Boh, nebude vrah po tebe šliapati. Hoj, nie, nebude. Pokým my žijeme, von s vrahom zo slovenskej zeme. Neraz do tej našej vlasti cudzí udrel s bojom, lež tu vydal čiernu dušu pod slovenským zbrojom. Poď, vrahu, poď ty len, a veď ešte je to aj tebe na hrob v našej zemi miesto. Keď padnem, z vďaky padnem ja za teba, tak mi pomáhaj, svätý Boh môj z neba. Dámy a páni, vážení hostia, vitajte v sade SMP na pietnej spomienke pri príležitosti 81. výročia Slovenského národného povstania. Po úvodnom kladení vencov a štátnej hymne Slovenskej republiky sme si vypočuli prednes básne Vojenská v podaní Lenky Huliakovej. Romantický básnik a evanjelický kňaz Samo Chalúbka v nej vyzdvihuje dôležitosť slobody, vedomie hrdosti, ale aj zodpovednosť voči našej vlasti a národu. A hoci ju napísal pred vyše 160 rokmi, aktuálna bola aj počas druhej svetovej vojny. Hodnoty ako sloboda, odvaha postaviť sa za pravdu a obrana národnej identity boli totiž hnacou silou aj pre tých, ktorí sa 29. augusta roku 1944 postavili na odpor proti nacistickej okupácii a kolaborantskému režimu vtedajšieho slovenského štátu. SMP patrí medzi najvýznamnejšie historické udalosti našich moderných dejín a mali by sme si ho pripomínať z viacerých dôvodov. Historických, hodnotových aj spoločenských. Slovenské národné povstanie ako symbol odporu proti fašizmu, ochrana demokratických hodnôt, ale aj poučenie z dejín, varovanie pred nebezpečenstvom extrémizmu, totality a xenofóbie. Stretávame sa v najstaršom parku Žiliny, v sade Slovenského národného povstania, a to pri pamätnej doske generálmajora Jozefa Dobrovodského. Tento rodák z Dolného Kubína a čestný občan Žiliny bol majorom delostrelectva a generálmajor in memoriam. Bol veliteľom povstaleckej žilinskej posádky, ktorá sa 29. augusta 1944 ako prvá na Slovensku postavila na ozbrojený odpor proti nemeckým okupačným vojskám. Dovoľte mi menovite privítať niekoľkých hostí dnešnej spomienky. Vítam predsedničku Žilinského samosprávneho kraja Eriku Jurinovú, prednostku okresného úradu Žilina Emíliu Pavlusíkovú. Je tu aj zástupca primátora mesta Žilina, pán Jan Ničík. Taktiež veliteľ 5. pluku špeciálneho určenia, plukovník Rastislav Mesiar. Podpredseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pán Juraj Drotár. Z klubu vojenských výsadkárov vítam aj pána Richarda Svobodu. A ako som už spomínala, stojíme v sade SMP pri pamätnej doske venovanej generálmajorovi Jozefovi Dobrovodskému, preto je nám veľkou cťou, že sa dnešnej pietnej spomienky zúčastňuje aj jeho rodina, vnúčka generálmajora Dobrovodského Zina Plaskurová s manželom Vladimírom Pepichom a tiež netier Jozefa Dobrovodského Mária Winterová s manželom a dcérou. Organizátorom dnešnej pietnej spomienky na Slovenské národné povstanie je mesto Žilina v spolupráci so Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov. A tak na úvod sa nám prihovorí zástupca primátora mesta Žilina
pán Ján Ničík. Nech sa páči. Vážená pani predsednička Žilinského samosprávneho kraja, vážená pani prednostka okresného úradu, vážený pán veliteľ 5. pluku, vážený pán podpredseda Zväzu protifašistických bojovníkov, ctená rodina Jozefa Dobrovodského, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal na tomto významnom mieste pri pamätnej doske, ktorá nám pripomína odvahu a hrdinstvo generálmajora in memoriam Jozefa Dobrovodského. Po roku sa tu opäť stretávame, aby sme si pripomenuli 81. výročie Slovenského národného povstania. Jedného z najvýznamnejších období našej histórie, ktoré formovali našu identitu a hodnoty, na ktorých dnes stojí naša slobodná krajina. Táto udalosť nebola len vojenským vystúpením, ale predovšetkým morálnym postojom. Povstanie ukázalo, že aj malý národ dokáže povedať jasné nie útlaku, neslobode a fašizmu. Ani po toľkých rokoch však nemôžeme podceňovať hrozby, ktorým čelí naša demokracia. Časy sa menia, ale nebezpečenstvo, ktoré prichádza z extrémizmu, neznášanlivosti a nespravodlivosti pretrváva. Našou povinnosťou dnes nie je len spomínať, ale predovšetkým nezabúdať a ukazovať mladej generácii, čo znamená odvaha postaviť sa zlu. Pretože dejiny nás učia, že sloboda nikdy nie je samozrejmosťou, musíme ju brániť, a to nie len so zbraňou v ruke, ale aj slovom, skutkami a postojom. Vojnu si nepraje nikto a každý v nej iba stráca. Žiaľ, dnes sa história opakuje a v našej susednej krajine musia brániť svoju vlast pred okupantom. Nech sú spomienky na obete a historické udalosti SMP živým príkladom pre súčasné i budúce generácie, aby sa už nikdy viac neopakovali hrôzy minulosti. Vážené dámy a páni, všetkým vám patrí poďakovanie za to, že ste sa prišli pokloniť hrdinstvu tých, ktorí obetavo položili vlastné životy za našu slobodu. Česť ich pamiatke. Ďakujeme zástupcovi primátora mesta Žilina Jánovi Ničíkovi. V tejto chvíli prosíme, aby sa nám prihovorila predsednička Žilinského samosprávneho kraja, pani Erika Jurinová. Vážené dámy a páni, všetci vzácni hostia. Dnes si už po 81. raz pripomíname Slovenské národné povstanie. Najvýznamnejšie revolučné vystúpenie Slovákov v našich dejinách. Povstanie, ktoré sa stalo symbolom odvahy, solidarity a vernosti hodnotám slobody a ľudskej dôstojnosti. Aj po 80 rokoch je našou povinnosťou zdôrazňovať, že sloboda a bezpečnosť nie sú samozrejmosťou. Dejiny nás učia, že o tieto hodnoty sa musí každá generácia starať, neustále ich chrániť a v prípade potreby aj obhajovať. Slobodu sme nezískali zadarmo. Bola zaplatená životmi miliónov obetí a odvahou našich starých rodičov, ktorí sa postavili na správnu stranu dejín. A je to záväzok, ktorý voči nim máme, aby sme demokraciu, slobodu a predovšetkým ľudskosť chránili a bránili aj dnes. Pretože aj dnešný svet je, žiaľ, opäť plný napätia, rozdeľovania, útokov na hodnoty, na ktorých demokracia stojí. Na pravdu, na ľudskosť, na vedu, na kultúru. Vidíme to vo vojne na Ukrajine a vidíme to aj v našej spoločnosti, kde nezodpovední jednotlivci zasievajú nenávisť, spochybňujú autority a podnecujú konflikty medzi ľuďmi. Nesmierne dôležité je pripomenúť, že v boji o našu slobodu sme neboli a nie sme sami. V Slovenskom národnom povstaní po boku viac ako 130 000 Slovákov bojovali príslušníci ďalších 30 národov zo 4 kontinentov. Ľudia, ktorých spájala spoločná túžba po spravodlivosti,
po dôstojnosti a pomiery. Mnohí z nich sa víťazstva nedožili, no ich obeta musí byť navždy zapísaná v našej pamäti. Česť a sláva hrdinom povstania, ktorí svojim postojom potvrdili, že hodnoty humanizmu, rešpektu a tolerancie sú nám rovnako sveté, ako boli miliónom ľudí na celom svete. Vážme si slobodu, buďme odvážni pri jej ochrane. Bráňme pravdu pred lžou a spoločne robme svet lepším a spravodlivejším pre nás i pre budúce generácie. Ďakujem. Ďakujeme predsedničke Žilinského samosprávneho kraja Erike Jurinovej. Poprosím o príhovor posledného ročníka, ktorým je podpredseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pán Juraj Drotár. Dobrý deň vám všetkým želám, ktorí ste v mene dobrom prišli dať úctu povstaleckým bojovníkom. Príjmite srdečný pozdrav od Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a úctu k tomu, že ani po dlhých rokoch ste nezabudli. Vážená predsednička Žilinského samosprávneho kraja, predstavitelia štátnej a samosprávnej správy, veliteľ 5. pluku špeciálnych učenia a vojáci a ostatní prítomní, pozostali pamätníci. Tu pri pamätníku Jozefa Dobrovoľského in memorial generála a v blízkosti pamätnej tabuli na verejné obesenie komisára 2. Československej parádnej brigády Milana Rastislava Štefenika si pripomíname udalosti, ktoré sa stali pred dávnym na hrdinstvo povstalcov a na bestialitu fašizmu a nacizmu. Napadá nás myšlienka, odkiaľ organizátori Slovenského národného povstania alebo povstania na Slovensku brali odvahu a sílu. Štátu, ktorý nemal viacej ako 27 miliónov obyvateľov, obklopený zo všetkých strán nepriateľskými mocnosťami. Môžeme povedať, že to bola odpoveď na mnichovskú zradu za rozbitie republiky, ale aj túžba po voľnosti a veľká nenávisť za zločiny spôsobené na odvlečených a zverstvá voči bezbranným ľuďom. Povstanie bol útok na vlastný štát, pretože tento štát bol fašistický. Protifašistický odboj na Slovensku ako národný boj za oslobodenie má nezastupiteľné miesto v histórii Slovenskej republiky. Povstalecké dokumenty hovoria, že hlavnou síľou povstania bola armáda. Povstalecká armáda. Jej základ tvorili vojenské jednotky slovenskej branej moci, ktoré 29. augusta 1944 vypovedali poslušnosť režimu Slovenskej republiky a zložili prísahu vernosti Československej republike. Povstalecká armáda spolu s partizánmi sa stali súčasťou Československej branej moci a spojeneckých vojsk proti hitlerovskej koalícii. Naše vystúpenie proti fašizmu bolo aj bojom za zachovanie vlastnej národnej existencie a stalo sa základom obnovenia Československej republiky. V Žiline na prípravu Slovenského národného povstania alebo povstania na Slovensku boli organizátori občianskeho i vojenského združenia. Jednu skupinu viedol doktor Robert Kubiš a Vavro Ríšavý. Boli zameraní na administratívny úrad a vojenský personál.
Druhú skupinu viedol Rudolf Viktorín a Rudolf Pravdík, štátny tajomník agrárnej strany zameraný na robotnícke hnutie a roľníkov. Obe skupiny v roku 1943 sa spojili a vytvorili oblastný výbor pre severozápadné Slovensko so sídlom v Žiline, ktorý značnú mieru prispel k rozvoju odboja v regióne. Vojenská skupina vedená majorom Jozefom Dobrovoľským a nimi vytvorenými dôstojníkmi, kapitánom Štepanom, kapitánom Ladislavom Nižňanským, kapitánom Teorom Šlajchtarom, nadporučík Knížek a poručík Pil boli spojené s občanskými hnutiami. 29. augusta 1944 major Dobrovoľský zo skupinou dôstojníkov prevzal velenie žilinskej posádky, vyhlásil povstanie, vydal rozkaz na obranu mesta a mobilizáciu. Vojská boli doplnené s mobilizujúcimi vojakmi a tak sa vytvorila viac ako 3 prapory pôsobenia proti nemeckým jednotkám, ktorí odolovali aj skupine viac ako 300 nemeckých vojakov pôsobiacich v meste. Za preukázanie a za prerazenie rýchleho postupu nemeckých vojsk na Slovensku boli nemeckú trestnú jednotku Wehrmachtu 30. augusta 1944 major Jozef Dobrovoľský, veliteľ povstaleckej posádky, doktor Jozef Kubiš, predseda oblastného ilegálneho výboru pre slovenské západné Slovensko, Rudolf Viktorín a Vavro Ryšavý, odsúdení na trest smrti. Na ich doplnenie bola vypísaná vysoká odmena a toto rozsudnutie a odmena boli po obsadení Žiliny plagátované po celých tých okresných mestách. Vážení prítomní, naši otcovia a starí otcovia bez ohľadu na svoj život či život svojich najbližších za vyšší cieľ zvázali na povstaleckých bojoch či partizánskej vojne tuchý boj s Nemcami a ich domácimi pomáhačmi. Povstalci, aj keď prežili nemalo útrap, dramatických dňoch povstania, zajatia či neskôr perzeukácie v obnovom štáte, za ktorý dávali šanc svoje životy, nikdy sa nesprenevali svojmu rozhodnutiu. Nezabúdajme, to, čo je to fašizmus. Na pokorenie nášho odboja zanehal viac ako 5300 zavraždených občanov nájdených 102 spoločných hroboch, viac ako 106 vypálených obcí a dedín a osad, skoro 70 000 odvlečených našich občanov do koncentračných táborov. Tieto tu skutky sú výstrahou pred fašizmom a jeho politiky o nadradenosti rasy. Odkaz povstania aj po rokoch má pre nás a generácie po nás stále tú istú úlohu. Nezabudujte na fašizmus. Ničte ho na každom kroku. Pre nás to znamená zachovať pamäť a nedopustiť znevažovanie hrdinstva povstaleckých vojakov, partizánov a obyčajných ľudí, ktorí neváhali postaviť sa fašistickej zlobe. Chrániť ich čest, lebo oni bojovali za slobodu, za náš život, miery pre nás. Zachovajme súdržnosť a pomoc, takú ako naši predkovia napriek vedenú o nebezpečenstve svojho života a svojich najbližších pomáhali potraveným, oblečením, ukrývaním, ranených a chorých, ktorých predtým nikdy nepoznali. Toto je naše najväčšie bohatstvo, ktoré nám zanehali a ktoré ani po 81 rokoch nám pripomína, akí boli naši predkovia v dobe najťažšej a ako by sme mali konať. Verím, že zomní ľudia a politici pochopia potrebu zachovať pamäť na nich i potrebu života v mieru, v jednote, v spolupráci,
za rozvoj našej štátnosti. Mier je odkaz pre všetkých, ktorí sa zúčastňujú spomienkových stretnutí a žijú v našej republike. Je základom pre náš život na svete. Vážení prítomní, ďakujem vám, že ani po 81. rokoch ste nezabudli a prišli vzdať česť slávy povstaleckým bojovníkom a obetiam fašistických represálií. Ďakujem za pozornosť, česť a sláva Slovenskému národnému povstaniu. Ďakujeme veľmi pekne za tieto slová podpredsedovi Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pánovi Jurajovi Drotárovi.